Po vzore Petržalky či Bratislavského Nového mesta zriadi aj samospráva Starého mesta tzv. Sociálnu výdajňu. Sociálne slabší či obyvatelia v krízovej situácii v nej dostanú bezplatne základné potraviny či hygienické potreby. Hoci má Staré mesto nálepku najbohatšieho obyvateľstva, aj na jeho území žije veľa seniorov a rodín v hmotnej núdzi. Samospráva chce preto aj takýmto ľuďom výjsť v ústrety. Sociálna výdajňa teda bude pre nich, pre tých, ktorí majú dôchodok do 340 eur, ale aj pre ostatných obyvateľov, ktorí budú takúto pomoc potrebovať, či už z hľadiska toho, že im pribúdajú povedzme deti do rodiny a ocitajú sa na okraji hmotnej núdze, alebo jednorazovo sú v nejakej problematickej krízovej situácii. V sociálnej výdajni budú môcť takíto staromešťania získať zadarmo pekárenské či mliečne výrobky, ale aj trvanlivé potraviny. Budú to potraviny, ktoré v spolupráci s rôznymi obchodnými reťazcami vlastne budú doručované, určite nepôjde o potraviny niekde po záručnej lehote, ako sa mnohokrát obávajú, ale naopak, všetko teda kvalitné potraviny, ale budú tam aj hygienické potreby a rokujeme aj o tovaroch, ako sú povedzme hračky alebo nejaký iný spotrebný tovar, najmä v tom predvianočnom čase, kedy určite aj takéto veci ľudí potešia a budú ich potrebovať. Klienti zaplatia iba poplatok za čipovú kartu vo výške 5 eur, ktorú im po predložení potrebných dokumentov vydá oddelenie sociálnych vecí. Na karte budú mať mesačný počet bodov v závislosti od výšky príjmu. Výdajňa bude sídliť v priestoroch budovy Staromestského miestneho úradu na Medenej ulici. Bez toho, aby sme mali nejaké náklady na nájom, a najmä nám to ušetrí aj náklady na samotnú logistiku tej výdajne, pretože naše pracovníčky a pracovníci z oddelenia sociálnych vecí budú priamo vlastne pri svojom pracovisku môcť obsluhovať aj túto výdajňu. Otvorenie sociálnej výdajne plánuje Staré mesto ešte pred Vianocami. Všetko však závisí od stavebných úprav a podpísania dohôd s viacerými obchodnými reťazcami, ktoré budú jednotlivé produkty dodávať. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.